Je pre vás samozrejmé, že pracujúci musia prísť včas do zamestnania, rovnako ako žiaci a študenti do školy. Preto sme sa už stretli s niektorými ľuďmi. Starajú sa o to, aby sa náš deň začínal príjemne, bez ťažkostí. Dobré ráno. Čas rýchle plynie a mesto je pripravené na nový deň. Do mesta prichádzajú ľudia z rôznych príčin. Väčšina z nich pracuje v niektorom z mnohých závodov, úradov, nemocníc alebo iných podnikov. Medzi ranejších náhlivcov patria i žiaci a študenti. Zavčasu prichádzajú aj tí, čo chcú niečo dôležitého vybaviť. Možno na Národnom výbore, verejnej bezpečnosti, na súde alebo inde.